Ja som Jan, mám na starosti sales a marketing. Ja som Zuzana, mám na starosti komunikáciu. A ja som Jan a mám na starosti Art Direction a my všetci sme Feedback Karma. Feedback Karma je inovatívna online aplikácia na prijímanie a poskytovanie spätnej väzby, ktorá pomáha zamestnancom zlepšovať sa a navzájom spolupracovať. Predstavte si online nástroj na pravidelný pracovný feedback v rámci spoločnosti. Prinesie výsledky manažmentu a aj radovým zamestnancom, ktorí získajú na seba objektívny názor. Zefektívni sa tým firemná komunikácia aj spolupráca, čím sa vo výsledku zvýši výkon celej firmy. Myslíme si, že by sme mali vyhrať rovno kvôli 4 dôvodom. Prvý z nich je, že nie sme len dobre vyzerajúci nápad, ale sme preverení reálnym feedbackom z trhu a vieme, že reálne môžeme zamestnancom a firmám pomôcť. Druhým dôvodom je to, vlastne v čom je pridaná hodnota nášho produktu, že feedback len nezbierame, ale vieme na základe neho robiť rôzne analýzy a pomáhať firmám v konkrétnych zlepšeniach. Tretou vecou je, že náš trh je v podstate neobmedzený, či geograficky alebo inak. Sme B2B aplikácia a firmy majú peniaze, takže čakáme na investície. A štvrtým dôvodom je, že nemáme priamu konkurenciu. Pošlite nám svoj hlas, dajte nám tak pozitívnu spätnú väzbu a silu ďalej zlepšovať náš produkt a veríme, že raz sa s Feedback Karmou stretnete aj vy vo vašom profesnom živote a že vám pomôže zlepšiť sa.